Ide na čierne pole s tým kráľom, aby sa vlastne vyhol nejakým niekedy prípadným šachom a zároveň, aby odišiel vlastne aj z tejto veľmi nepríjemnej väzby. No a pozrite sa teraz, čo sa stalo. Keď som to videl, tak mi skoro vypadla myška z ruky, lebo biely samozrejme ide hneď dopredu tým pešiakom, že A5. A Nakamura zase proste to je vyslovene ťah na jeho asi YouTube-ový kanál, že beža na A8, ale je to proste správne. Vyzerá to strašne bizarne, lebo vlastne tá väža je úplne jednoducho na branie.